Dobrý deň, milí priatelia, všetkých vás tu vítam. Dnes skutočne máme výnimočný deň, výnimočný okamih. Dnes máme presne 9. mája a toto je deň, kedy uzrel svetlo sveta Avatar 2. Tak. Je to tu? 3. 2, 1, teraz. Tieto logá, keď vidím, tak to 20th century. Tie detaily, to je nádhera. Čo je psali. Ten podmorský. Na Pandore to je vybudované. Vítajme na Pandore. Sme opäť na Pandore. Ja mám normálne z toho zimom riavky do toho. I know one thing. Nádhera. Wherever we go. Tehotná. This family. Voda. James Cameron, voda. Tu si treba uvedomiť jednu zásadnú vec. Mnoho filmov je prešpikované proste vizuálnymi počítačovými CGI efektami, ale keď si uvedomíme, že trailer, ktorý mal takmer 2 minúty, sa celúčičky odohrával za naprosto slnečného dňa. Bola tam priezračná akási morská, oceánska voda. Videli sme tie zábery pod vodou. Toto je, dámy a páni, toto je hrot toho, čo súčasná technológia dokáže. Tie detaily na tie očné zreničky, proste je to vidno, že sa to posunulo. A to ešte tu netvrdíme nič o tom, že ten trailer vyšiel v rozlíšení iba vo Full HD a nie v 4K rozlíšení. Ten film IMAX alebo len na Blu-ray 4K, ja predpokladám, že nasledujúce trailery, možno aj tento, vyjde aj v 4K. Toto je niečo, čo prepisuje históriu. Skutočne neviem si predstaviť, nepamätám si, bolo tu množstvo veľkých filmov, veľkých filmových sérií, či už Star Wars, či už Indiana Jones, boli tu série Jurský park, Jurský svet, Pán prstenov, hej, veľkolepý, obrovský projekt, ale niečo tak gigantické, ako je Avatar, to tu ešte nebolo a to sme ešte len na samom začiatku. To, čo James Cameron má ešte v pláne s touto sériou, tak to tu teraz rozoberať nebudem. Tu by som chcel povedať ešte jednu vec a to je to, že tento trailer nám ukázal tú slabšiu stránku celého toho filmu a to je to, že sa celý odohrával za bielého jasného dňa. Neviem si, ani len fantázia mi proste nedokáže vypovedať to, ako to bude vyzerať v týchto pandorských končinách počas tmy. Lebo každý, kto videl Avatar 1 a pamätá si na
scény, ktoré sa odohrávali práve v noci na planete Pandora, boli práve tie, ktoré boli najviac dýchberúce. To bol vizuálny epos, ktorý do toho obdobia, a dovolím si s plnou vážnosťou tvrdiť, aj do súčasného obdobia nenašiel konkurenciu, lebo keď si i dnes pozriete Avatar 1, tak je neustále po audiovizuálnej stránke na samotnej špičke. Teším sa na všetko spojené s týmto filmom. O všetkom budem informovať na tomto YouTube kanáli, takže očakávanie obrovské. Idem si ten trailer pustiť ďalší a ďalší a ďalší krát. To je pohľadenie proste po duši každého filmového fanúšika. Ďakujem za vašu pozornosť, ďakujem za vaše odbery. Skutočne si to nesmierne a veľmi vážim. Lúčim sa s vami. Hasta la vista, kamaráti. A dnes výnimočne hasta la vista. James Cameron a Avatar 2.